Mesto Brezová pod Bradlom, dobrovoľný hasičský zbor, technické služby a Centrum voľného času Domček vás pozývajú na kultúrno-spoločenskú akciu Fašiangi s ochutnávkou zabíjačkových špecialit, ktorá sa uskutoční v sobotu 11. februára od 9. hodiny na námestí Milana Rastislava Štefánika. V kultúrnom programe sa predstaví folklórny súbor Brezová a Pálko Bako z Myškej dedinky. Pre deti budú pripravené hry a karneval a každé dieťa v maske bude odmenené.